ako vy ste aj kapela, aj ty ako spevačka, absolvovali ten COVID. Bol to pre teba prínos, že mohli ste tvoriť, alebo to bolo také skôr deprimujúce a nemohli ste sa stretávať s divákmi a chodiť na svadby a tak, takže ako to hodnotíš ty? Tak ako, bol to aj prínos tým, že sme mohli tvoriť, to je pravda, ale tak skôr také deprimujúce by som povedala, hej, pre tých ľudí, no. Super, takže ja verím tomu, že dneska deprimovaní nebudeme a zámerne som sa opýtal, že či aj tvorili nové veci. A dneska Jussi Band a aj nová tvorba, nech sa páči! Yeah.